oživiť v Sednej Českej republike, kedy ústavný súd dokonca predbežným rozhodnutím rozhodol o tom, že vláda má... Tak ono, to zmizni, to je ako keď máte doma malé deti, nie? Že si myslia, že keď príde bubák, tak keď si zakryjú oči, tak vlastne ich už neuvidí. Ale nefunguje to tak. Ja sa priznám, že ono to sú naozaj veľmi nepríjemné situácie. Jednu, nie úplne až takú, ale veľmi blízku a naozaj akože tam som nevedel tiež, či to nevyústi do fyzického násilia, som tiež sám proste zažil a tam je naozaj to, že vy na to nie ste pripravení. My sme evolučne vystavaní tak, že tie reakcie, o ktorých si hovoril, že sa zamrzneme, paralizujeme, to máme v sebe ako mnoho iných živočíchov, ktoré v reťazci proste sa museli, akože vedeli, že som zároveň predátor a zároveň lovená zver. A je to nepríjemné a ja veľakrát mám také, určite to máte aj vy, že potom prídete domov a tak sa vám uľaví a na chvíľu si tak zasnívate, že keby som vedel kung fu, že tak... Že si ste predstavovať, že aký by ste mali kľud a pokoj, jak to mohlo celé inak vyzerať, že a jak sa dá použiť za to ten sarkazmus, lebo viete, že tí druhí nepochopia. Viete, že také tie vety toho typu, že on ti povie hej ty a niečo na teba vytriskne ako tento pán a ty mu povieš kamarát, máš aj doplnkové zdravotné poistenie? Lebo dnes ho budeš potrebovať, viete? Alebo viete, také tie veci, určite ste to zažili, že ste mali spätne z takýchto vecí navymýšľali strašne veľa. Viete, že už ti niekto obliekol rodinu do čierneho. Viete, ako... Už si niekedy zbieral vyrazené zuby s polámanými rukami? No, ale v tom už je tá agresia, vieš, ale takéto vieš, akože, že už si vyhral niekedy nejakú cenu a on nie, lebo dneska budeš darcom krvi roka, vieš, akože... Vieš, a na tom je pekné to, že on to nemá šancu odčítať ten druhý, ale samozrejme, že my o tom sníme a to je pekné, že o tom snívame, lebo to je to, že máme v sebe ten princíp spravodlivosti, že tak by to nejako malo byť. Ja sa priznám, že ja na to takto nereagujem. Jedna vec je, že nejaké niekto oslovuje, ja vždy oslovovali v dobrom, odkedy chodím s týmito pánmi tak a dámov, tak už mám aj iné skúsenosti a ja vtedy, keď niekto za mnou príde, väčšinou oni ani si nie sú istí, že za kým idú, len im známa tá vaša tvára, vedia, že v zlom kontexte, tak prídu, že nie ste to náhodou vy? A ja vtedy hovorím, asi nie. Lebo na čo zbytočne ísť? Aj keby to, aký ma chcel chváliť, ja to rado želiem. A oni väčšinou, počujete, viete, ak to končí, povedia, aj som si myslel, viete, že oni vlastne netušia, čiže je to pekné, ale ak mám vám dať jednu radu, čo úplne odzbrojuje, je súcit, to naozaj funguje na všetkých úrovniach, súcit, s ktorým sa oni vedia nejakým spôsobom stotožniť. Veľakrát, ja som veľa bitiek prežil, som z malej dediny, chodil som na tie diskotéky, tam keď zaznelo ty na akého kúkaš, tak si vedel jednu jedinú vec, že si urobil tak iba, že ešte aj toto dnes, ešte. A on, že čo sa stalo? Vieš čo, ešte mi zomrel otec a som myslel, že trošku na to zabudnem, to na tieto diskotéky a do toho ty a on zrazu on objedná vínko, viete, že... Čiže aj ty si tam možno mohol povedať, že smutím, vieš, že zomrel Putin alebo niečo, vieš, že... Neby si ho mal, vieš, že... Stal sa ešte jeden oveľa vážnejší útok a to, že v Gelnici muž zabil svoju manželku po tom, čo ho prepustili z väzby, v ktorej bol za to, že ju fyzicky napadol. Zabil ju vlastne 11 dní po tom, čo ho prepustili. Súd žene nevyhovel, keď žiadala zákaz priblíženia a jej kolegyne zo školy, bola to učiteľka, napísali tyrán, pred ktorým márne hľadala pomoc. Sudca zamietol jej žiadosť o zákaz priblíženia, jej strach bol podceňovaný, jej hlas nebol vypočutý. Minulý rok takto zavraždili 17 žien ich partneri. Matúš, toto sa neustále opakuje. Čo sme to za spoločnosť? Zjavne spoločnosť, ktorej neprekáže, že zomierajú úplne zbytočne ženy, ktoré neurobili nič iné, iba to, že majú agresívnych a zúrivých partnerov. Sme spoločnosť, ktorej nemáme dostatočne vybudované pravidlá, systém, nástroje na to, aby sme ich dokázali ochrániť. A sme spoločnosť, ktorá väčšinu tých vražd
nedokáže prejsť vlastne mlčaním, alebo teda ľahostajnosťou. Predviedol to včera to bolo. Včera premiér Robert Fico, ktorého sa naša kolegyňa Karolina Keripelská pýtala, že čo hovorí na tú vraždu v Gelnici, a on odchádzal z úradu vlády z tlačovky a iba sa tak akože krútil hlavou a nepovedal ani slovo. Nedokázal povedať jednoducho, že mu to je ľúto, že to jednoducho, že ho to mrzí, že praje úprimnú sústrasť blízkym. Za ním išiel Tibor Gašpar, ten telocvikár, a on sa dokonca uchechtával. A to je jednoducho presný obraz toho, akým spôsobom fungujú. Čiže dnes už sa ozval minister Susko, tiež dokázal povedať len vetu, ktorá vlastne je problematická, ale povedal, že nešlo o systémové zlyhanie, bolo to individuálne zlyhanie. Pritom všetko ukazuje, že to je systémové zlyhanie, lebo sa to opakuje mesiac čo mesiac. Minister Šuta Eštok tiež povedal, že teda to preberie s policajnou prezidentkou a budú to riešiť a nemôže to tak byť, ale je to problém. Naša kolegyňa Ria Gererová o tom napísala knihu, odporúčam, kniha sa bola to Láska. A ten názov odkazuje na to, že keď sa tieto vraždy dejú, a oni sa dejú naozaj mesiac čo mesiac, tak v bulvári píšu častokrát, že zabíjal z lásky, ale zabíjal z vášne. A to je jednoducho nezmysel. To sú jednoducho agresívni, zlí muži, ktorí zabíjajú svojich najbližších, častokrát ešte aj pred deťami. A chápem, že za to nemôže Robert Fico ako osoba, ale tak dlho je premiérom a tak dlho túto spoločnosť zásadným spôsobom ovplyvňuje, že podľa mňa je to primerané povedať, že nesie zodpovednosť za to, kde sme, pretože špeciálne posledné 3 roky, odkedy je 4-krát premiérom, my neustále vidíme, že Fico a jeho vláda do nekonečna riešia iba jedinú vec, ochranu seba samých. Robert Fico samého seba, jeho najbližších priateľov, práve Tibora Gašpara, Norberta Bedera a ďalších a ďalších. Oni chránia iba tá skupinka chlapov, tým ide o to, aby nebodaj oni neboli v ohrození. Ale to, že sú v ohrození a že zomierajú ženy, je im absolútne ukradnuté. A myslím si, že to musíme zmeniť my, verejnosť, a že asi je najvyšší čas, aby sme sa pokúsili dostatočne jasne povedať, že sa musia zmeniť kompletne pravidlá, že jednoducho musí prísť k zásadnej zmene, nie iba k nejakému dopísaniu zákonu alebo nejakej úprave nejakého predpisu, ale musí prísť k zásadnej zmene, ktorá bude hovoriť, že každý takýto život je tragédia, vyhasnutý život je tragédia a musíme každej ďalšej vražde zabrániť. A keď to neurobíme, tak zlyhávame ako spoločnosť a nezaslúžime si byť moderná európska civilizovaná spoločnosť. Musím sa priznať, že túto tému prežívam už roky veľmi ťažko, pretože my sme ako keby spoločnosť s vysokou toleranciou voči násiliu a výhražkami násilia. V 16. storočí v Anglicku prijali habeus corpus akt, to znamená, máš právo na svoje telo, máš právo na nedotknutelnosť. My ešte stále to násilie berieme tak, tak dali sme si po papuli, a čo, to je u nás bežné. Ale my nie sme už, jak by sme to slávnym slovom Michala Vašičku povedali, rurálna spoločnosť. My sme ľudia, ktorí žijú v európskej civilizovanej krajine, teda mali by žiť. A keď pozerám na to, ako drakonicky a drasticky sú trestaní ľudia, ktorí si vypestujú nejaké 4 rastlinky na záhrade, ako tolerantne a dokonca s pochopením sa prijíma to násilie medzi ľuďmi, tak si hovorím, kedy už konečne aj na Slovensku príde civilizácia v tom zmysle, že vyhražanie sa fyzickým násilím a samotný akt fyzického násilia by sa mal trestať nepodmienečným väzením. Ja k tomu chcem povedať jednu vec, lebo ty si hovoril, že jasne musia sa udiať tie zmeny, musíme prenastaviť zákony, musí tu začať inak sudcovia vnímať. O polícii ani nehovoriac, ale čo je dôležité, a to s tým vieme urobiť okamžite niečo my, a apelujem teraz na nás mužov, že my sa nemôžeme tiež tváriť, že my sme tí slušní muži, my vychovávame slušných synov, že týka sa to nás do veľkej miery práve kvôli tomu, že tie
tak ľahostajní, koľký z vás a koľký z nás dennodenne počujeme v našich bytoch krik, kedy naše manželky nám hovoria, že počúvaj, nemáme niečo toto a my nevieme, bojíme sa my konfrontácie muža s mužom. Koľkokrát vidíme na ulici mužov, ktorí vedú tie svoje partnerky štýlom, že sa ich dotýkajú spôsobom, akým by nemal byť v 21. storočí už dávno proste tolerovaný. Máme v našom prostredí u kolegov, na pracovisku, kdekoľvek, chlapov, ktorí rozprávajú tie veci, ktoré rozprávajú vtipy o tom, že žena po 3 týždňoch začala vidieť na jedno oko a tí chlapi sa na tom zasmejú. Proste my by sme takýchto ľudí mali vytlačiť z nášho prostredia, rozprávať im o tom, konfrontovať ich. A kým sa neozveme my, tak nemôžeme čakať na to, že nejaká systémová zmena niečo zmení. My muži sme takto vnímaní zo strany žien, pretože sme v vozovkách sú silnejšie po hlave v zmysle, že naozaj akože ja byť žena, tak idem večer o 11. večer, asi sa necítim rovnako, ako keď idem ja. A tu tiež nie som nejaká veľká väzba, ale akože, hej, mám aspoň ten humor, vieš, že... Ale musíme s tým niečo začať robiť a je to aj je to naša zodpovednosť muži. Naše debaty sa volajú Ako zachrániť demokraciu a najbližšie demokraciu otestujeme už na jeseň v komunálnych voľbách. Milan, čo nám ich výsledok povie o tých parlamentných voľbách? A poviem také príklady, boli sme v pondelok v Rimavskej Sobote, tam napríklad kandiduje proti pánovi Šimkovi, ktorého podporuje Smer a neviem kto všetko a je tam primátorom už 16 rokov. Kandiduje tam pán Váľo, ktorého podporuje celá opozícia, úplne všetky opozičné strany, ešte aj neziskový sektor. Alebo v Trenčíne za županku proti pánovi Baškovi kandiduje pani Svitková, manželka prenasledovaného policajta. Keď oni napríklad prehrajú v týchto mestách, bude to znamenať, že Fico má ešte nejakú šancu v tom 2027? Myslím, že akokoľvek sú komunálne voľby dôležité, tak netreba preceňovať ich akoby výsledok celkový. Poprvé, pretože u nás je to nejasné, pretože plno starostov kandiduje ako nezávislý vrátane, mám pocit, ministra dopravy Ráža. Takže ako netreba to brať úplne, v tom je aj rozdiel medzi Slovenskom a Českom. To sú v Bratislave dosť vyhodené peniaze, nie? Tá kandidatúra pána Ráža. Ja myslím, že pán Ráža dostal od Fica príkazom, neviem. Už som počul aj teóriu, že Valo si toho objednal. Rozdiel medzi nami a Českom je, že v Česku sú tie komunálne voľby naozaj vlastne takým lakmusovým papierikom výsledku budúcich parlamentných volieb. Na Slovensku neplatí, takže neprecenieme to. Keď pri posledných komunálnych voľbách Fico, alebo teda Smer dosť, alebo vládna koalícia dosť drvivo prehrala napríklad v župách, z 8 dostali iba 2 a napriek tomu proste parlamentné voľby vyhral, takže nech to tak alebo onak, netreba to preceňovať. Keby náhodou v Rimavskej Sobote zvíťazil pán Valo, čo je, nie som si istý, či teda aké veľká má šance, tak to by mohol byť signál, že ľudia začínajú vnímať komunálne voľby ako referendum o tejto vláde. Ale obvykle to tak nie je, takže nerobme z toho vedu. Ja si myslím, že niektoré príbehy miest, práve špeciálne Rimavskej Soboty, sú smutné, lebo ste roky a roky tam vládne jeden človek, ktorý sa teda hlási k fašistom a tí ľudia mu znovu a znovu dávajú hlas, lebo im proste vydláždi chodníky. Že im to stačí, že tí ľudia v tých mestách nemajú ambíciu, možno ani už nevedia, že sa môžu mať lepšie a že tie mestá musí dať krajšie. A treba ale povedať aj to, že vďaka komunálnym voľbám za posledných 2-3 periódy sa ukázalo, že mnohí starostovia, primátori miest a obcí dokázali zveladiť tie mestá a dokonca nielen ich zveladiť technicky vydláždením chodníkov, ale aj, že z tých miest sa stali akési ostrovy slobody v opozícii voči vláde, ktorá ich chcela potlačiť. A to je podľa mňa dobrá správa o tejto krajine, že ja preto si myslím, že komunálne voľby sú dôležité, lebo pomáhajú aspoň trochu vyvážiť brutalitu vlád, ktoré sa snažia tú slobodu potlačiť. Matúš, robí opozícia dosť preto, aby
aby Fico skončil. Aktuálne vidíme novú stratégiu PSK, teda oveľa tvrdšiu. Vidíme aj, že tie ďalšie opozičné strany chcú kandidovať samostatne. Vidíme takú širšie rozkročenú Maďarskú alianciu, že ešte nie je úplne jasné, ku komu sa ona v tých komunálnych voľbách pridá. Tak asi na začiatku treba povedať, že opozícia je dosť široký pojem a našťastie máme veľa strán, pestré návrhy toho, ako riadiť a spravovať spoločnosť. Čiže nedá sa podľa mňa hovoriť, že či robí opozícia ako celok dosť alebo málo. Ale myslím, že naozaj stojí za zmienku teraz to, čo sa deje posledné 2 týždne s progresívnym Slovenskom. A tam ma zaujalo, že je to dôkaz, že ako sa zavďačiť opozičnému voličovi, že to je naozaj ťažká disciplína. Opozičný volič je naozaj náročný a naozaj vyžaduje, že povedal by som, že až nad možnosti vlastne prácu, že takúto dokonalosť vyžaduje, čo sa vlastne v politike neúplne dá, lebo veď sme počúvali, celé mesiace sme počúvali, že to PSK sú mlandraví, nereagujú, stále sú iba v defenzíve, stále sa len bránia, ten Šimečka nevie nič prísť s vlastnou témou, je to také nejaké a budú padať a neviem čo, tak poprvé v prieskumoch sa ukazuje, že nepadajú. Po druhé teraz zdá sa, že teda už došla trpezlivosť aj v progresívnom Slovensku a za tie posledné 2 týždne pritvrdili spôsobom, kedy ukazujú na chyby Roberta Fica. To je veľmi dôležité, lebo oni nezačali oplácať tým, že by začali vyťahovať kauzy syna Roberta Fica alebo kauzy priateliek Roberta Fica alebo pána Maškuta alebo Richtera alebo týchto ľudí. Naopak stále držia to základné a veľmi dôležité pravidlo, že oni sa pozerajú na to, ako správuje verejné peniaze a verejnú moc Robert Fico. Čiže pozerajú sa na Fica a ukazujú, že rozdáva peniaze svojim blízkym, ukazujú na rodinkárstvo. To je rozdiel oproti tomu, čo robí Fico. Fico ukazuje na príbeh Marty Šimečkovej, ktorý nemá nič spoločné s tým, že by niekto, jej syn Michal Šimečka, rozdával peniaze verejné alebo svoju moc zneužíval. A to je dôležité. No a čo počúvame? Zrazu počúvame, že tí istí častokrát voliči pre progresívneho Slovenska teraz hovoria, že teraz je to už príliš tvrdé, príliš ostré, toto je už také troška skoro ako aj taký malý Matovič, to už je príliš. No a myslím si, že to je dobrý úkaz toho, že vlastne nedá sa úplne zavďačiť náročnému opozičnému voličovi, ale politika nie je nejaká prekomplikovaná, strašne zložitá veda. Myslím si, že nakoniec funguje to, že keď ste pod tlakom, keď ste v defenzíve, tak nebudete mať šancu pôsobiť, že ste v dobrej nálade a že prinášate nové témy a že ste jednoducho v dobrej forme. Keď sa nadýchnete a začnete vy určovať témy, čo sa v progresívnom Slovensku za posledné 2 týždne deje, tak zrazu sa zdvihnú aj hlavy tých voličov, lebo nie sú ubití ako v ringu. Zrazu to vyzerá nádejnejšie a lepšie. Zrazu aj ten Fico, ktorý inak vyzerá, že je vlastne neporaziteľný, pretože 4-krát už je premiérom, tak zrazu aj ten Fico iba tak trapne hapká a nevie veľmi na to reagovať, robí chyby, rozpráva hlúposti, z ktorých sa podľa mňa stále viac a viac ľudí smeje. Čiže mne sa zdá, že tá aktivita je dôležitá a je dôležité, že si ju aj treba všimnúť a povedať, OK, tak toto je možno cesta. Nejdeš to, Milan, komentovať. Monika, takže, ale ja to som slobodný človek. Takže nemal by som, veď to nie je, to je skôr akoby, áno, je to, čo hovorí Matúš, je presne ten príbeh, ktorý si pravíme, no taká, tento zápas v tom ringu, akože to fakt takáto politika, tak to veď to sa predsa nepatrí, no. Treba povedať samozrejme, že v tom ringu poskakuje už Robert Fico 16 rokov, 20 a on zaviedol tieto špinavé prostriedky politickej kampane. Ale nie je to vôbec prvý príbeh, to znamená, že ja len chcem odkázať na to, že každý, kto sa pokúsil, aby som zastaviť takúto kampaň vzájomného proste, ako to povedať, útokov jedného na druhého z politických superov, nikdy nepochodil, je slávny prípad amerického senátora Adlaiho Stevensona, ktorý v roku 1952 kandidoval na amerického prezidenta. A bol taký veľmi slušný pán, demokratický senátor a republikáni vtedy viedli voči nemu naozaj špinavú kampaň. A on jedného dňa potom sa pokúsil, aj to povedal, ponúkol
robil som svojim oponentom dohodu, že keď o mne prestanú hovoriť lži, ja o nich prestanem hovoriť pravdu. No, dohoda sa neuskutočnila, ani my ju nemôžeme očakávať. Keď už si spomenul Adlaya Stevensona, tak musím pridať aj ďalšiu historku, ktorú na mňa zapôsobil. Robil kampaň, mal veľký úspech, tlieskali mu všetci a jedna pani z zadných radov vykríkla: pán senátor, budú vás voliť všetci slušní, poriadni a poriadku milovní občania. Adlai Stevenson je povedal: ďakujem veľmi pekne, pani, viete, ale ja potrebujem väčšinu. No ale okrem toho teda, že Michal Šimečka bol alebo ešte je v Chorvátsku a natáča tam tie nehnuteľnosti, tak sa zorganizovala už druhý ročník behu k Fafokanu. A začína to byť moja obľúbená akcia. Ide o penzión postavený z eurofondov, ktorý zatiaľ ale podľa zistení mojich kolegyň navštívilo len 15 Slovákov. Viacerí opakovane, dvaja z toho boli redaktori denníka N Benedikovičovci. Jeden z tých Slovákov bol pracovník, ktorý sa vo Fafokane denne stará o dobytok, a keď sa ho kolegyne pýtali, prečo sa tam rozhodovali dovolenkovať, tak povedal, že lebo je tam pekne. Ale Tomáš, na ten beh prišli stovky ľudí a mňa zaujalo, že ten majiteľ toho Fafokanu tam postavil SBS pred ten penzión. Čo si myslel, že to tam tí ľudia vyrabujú alebo zdemolujú? Lebo to je tak zlý symbol v politike. Tak je to zlý symbol, ale keď si uvedomíš, ja keď som si tiež prešiel ten zoznam tých ubytovaných ľudí, ktorým naozaj akože škoda, že ich aj nenahrávali pri tej výpovedi, lebo tam úplne bolo vidno, že oni tam naozaj asi neboli. A keď tam boli, tak podľa mňa ich tam museli držať násilím, akože ten týždeň. A keď by sa naozaj to stretlo časovo, že tam práve bežala tá zlodejská sedmička, sa volá, že ten beh, viete, tak si predstavte tých nešťastníkov, ktorí nevedia, či tam už skončili navždy uväznení alebo čo, že zrazu vidia okolo bežiaci dav. Vieš to, keby začali púšťať dymové clony, dávať znamenia, že tu sme, vyslobodte nás, že tá ochránka tam bola mala zmysel. Vieš, oni jednak chránila tých nešťastníkov, jednak chránila tých bežcov, aby sa nedostali a nevyslobodili tých ľudí odtiaľ. Ale čo je dôležitejšie na tomto celom je, že, priatelia, ja som veľmi rád, že tento beh je, lebo všetci títo zlodeji a korupčníci dúfajú v to, že keď proste takáto kauza prepukne, sa to príde, že to tak 2-3 dní bude trvať, potom to vyprchá, prekryje to niečo iné a my už si môžeme užívať tie majetky. Takéto akcie nedávajú na to zabudnúť. Je dobre to pripomíname, musí to byť nepríjemné aj pre nich, aj vôbec pre celý Smer a tak. A ja sa tomu teším a podľa mňa to má obrovský potenciál. Pretože si predstavte, keby sme urobili takéto behy a lyžovačky a plávanie ako všetkým tým zlodejsky postaveným veciam na Slovensku. Počúvajte, my tu do 10 rokov máme nové zapletalové, vlhové. Náš šport by sa sa prelámali normálne na vrchol. Toto keď Rudolf Uliak pojme za svoju koncepciu rozvoja športu. Priatelia, ja vám hovorím, my sme o 20 rokov majstri sveta vo futbale. Čiže toto je jedna vec. A druhá vec je, a to je na tom krásne, je vidieť to, jak oni chudáci teraz musia ten Fafokan vlastne držať a tváriť sa, že tam bolo všetko v poriadku, lebo však aj vy ste to veľa písali, speciálne Majka Verlikovičová. Zastavme korupciu, siadlo opisovalo celý ten proces, aké som to čítal krok po kroku, že už tá prvá zmluva vlastne, polícia zistila, že ten prenájom bol písaný na človeka, ktorý neexistuje. Potom zistili, že to prenajíma niekto úplne iný. Potom vlastne mali platiť peniaze, zistili, že to není úplne penzión. Potom teraz najnovšie tam prišla kontrola z tej platovej, ktorí zistili, že tí ľudia vlastne, že by ste to zistili, že zavolali ste 3-4, vlastne sa dalo úplne overiť, že títo ľudia tam naozaj nebývali. To mne to príde, ako keby Fico robil kampaň na osvetu dobrých vodičov.
a povedal by, nech ten milióntý vodič, ktorého zastavíte, je nejaký môj kamarát. A teraz tá polícia ho zastaví, má pre neho tú kytičku, hej, tých 50 000 eur. A ten neborak vychádza a on, že ja viem, čo nesvietia mi svetla, ja som nemal čas to opraviť. A oni, ne, to je v poriadku, tak stane sa. Hlavne, že máte papiere. No, nemám platnú STK, oni, Ježiši Mária, toto. A nejak z vás stiahne, no ja som aj pil, viete, a vy sa na ňo pozeráte s tou kyticou a si vravíte, ale je to Ficov kamarát, vieš, akože už mu to musíme dať a takto my fungujeme. Čiže ja si myslím, že my už ako keby, my už to asi veľmi nezvrátime. Ja nemám veľmi nádej, že tie majetky teraz budú vrátené štátu a že tí ľudia budú naozaj potrestaní. Jediné, o čom môžeme dúfať, že v tých ďalšej vláde už takýmto veciam nebude dochádzať, že keď niečo bude sa volať oficiálne, že kontrola, tak to naozaj bude kontrola a tým, ktorí chcú na to len zbohatnúť a podvádzať, tieto peniaze, nielen naše, ale z Európskej únie, nebudú vyplácané. Ja mám iba dve krátke poznámky. Jedna je, že keď si hovoril o tých huliakových, akože jak to pomôže športu, tak si predstavujem, že o takých 8 rokov má tlačovú konferenciu Robert Kaliňák a hovorí o pozitívnych efektoch korupcie. To je presne to, čo by on z toho chcel vyťažiť. A potom druhá poznámka je, že veď už to zaznelo tu, že my by sme o tých fafokanoch nevedeli, keby o tom nepísala naša kolegyňa Majka Benedikovičová. A ona sa tam aj ubytovala, ona bola teda aj s manželom Tomášom, našim fotografom, boli jedni z tých 15 Slovákov, ktorí tam boli ubytovaní. Na niekoľkýkrát, najprv teda ten proces, ona to popísala v texte, že ak to vlastne bolo problematické, lebo tu neexistuje žiadna webová stránka, neexistuje žiadne možnosť sa tam dostať. A po niekoľkých pokusoch ich tam pustili teda na noc, boli tam úplne sami. A keď prišla odtiaľ, tak mi hovorila Majka, že ani do pyžama sa neprezliekla, lebo si vlastne predstavovala, že všade na tých tam paroží, že sú kamery a sledujú ich a že niečo sa stane v tú noc, že sa tam páči, či to je jednoducho takúto atmosféru tam človek vidí, že ona vlastne hovorila, že tak stiesnený pocit, že boli rádi, že keď odtiaľ odišli. Fico po 7 mesiacoch, odkedy mu vznikla kvôli vysokému dlhu povinnosť požiadať parlament o dôveru, tak to spravil a 78 poslancov mu tú dôveru bez problémov vyslovilo. Maroš, oni museli predčasne ukončiť rokovanie parlamentu a urobiť si také skoršie leto, pretože sa vraj nevedeli dohodnúť na viacerých zákonoch, ale všetci sa vzácne zhodli, že dôverujú Ficovi. Vlastne neobjavil sa tam žiadny poslanec, ktorý by nejako robil problémy alebo niečo by žiadal. Čo ich tak spája? Všetci vieme, čo ich spája. Oni vedia, že keď majú moc, musia urobiť všetko, čo je v ich silách, aby si tú moc udržali do poslednej možnej chvíle. Tým sa odlišujú od nesmeráckého politického spektra, ktorý si, a to musím otvorene kriticky povedať, tú dôveru ľudí absolútne nevážia a nevedia si ceniť to, že dostali od ľudí mandát, aby vládli. Urobme si krátky prehľad histórie. V 94. väčšina parlamentná povalila Mečiara a mohla vládnuť v pokoji do 96. Ale nie SDL a ďalší dostali nápad, že treba urobiť predčasné voľby, čím vrátili Mečiara opäť na trón, aby mohol urobiť obdobie mečiarizmu. V 2010-2012 sme tu mali dvoch politických géniov, Matoviča a Sulíka, ktorí povalili z úplne nezmyselných a hlúpych dôvodov vládu Ivety Radičovej. Ako keby to, že im voliči dali nejakú možnosť, aby vládli, ako keby to bolo tak, že no takto sme to dostali, takto to odhodíme. 2020-2023 Hegerová a Matovičová vláda. Matovič mohol dosiahnuť, aby Hegerová vláda pokračovala, ale jemu zatelefonoval priateľ na telefóne a povedal mu: vyškrpni tú demisiu a utekaj, koľko ti dých stačí. A Matovič utekal a vrátil Fica. Už len to porovnanie s Ficom. V 2018 musel Fico odísť z postu premiéra. A urobil to, že pustil Pellegriniho, len aby sa udržali pri moci.
Ja dúfam, že keď vznikla nejaká demokratická, nesmerácká, nehlasácká, ne-SNS-ácká vláda, že si konečne uvedomia, že to nie je hračka, ktorú dostali od ľudí, ale že to je povinnosť a zodpovednosť vydržať tých pri moci 4 roky a urobiť maximum, aby tých občanov nesklamali. Prezident Peter Pellegrini a vymenoval poslancov Miroslava Radačovského a Petra Kmeca za veľvyslancov napriek tomu, že jeden sa nevie správať a druhý má za sebou kauzu Sliada. Ale pritom Radačovskom ma zaujalo, že pán prezident vlastne kritizoval to jeho správanie, povedal, že jemu sa to nepáči, že naozaj by nemal hovoriť opozičnému poslancovi, že má vyskočiť z okna, ale že veď ako pošlime ho na ten Cyprus, veď keď sa tam bude zle správať, tak ho môžeme kedykoľvek stiahnuť. To je aká logika, že on už vlastne vidí, že sa nevie správať, ale aj tak ho tam pošle, aby sme to videli znovu a veď stiahneme veľvyslanca. Matúš. Tak hľadať logiku v rozhodnutiach Petra Pellegriniho môže byť veľmi komplikované, ale hlavne si myslím, že to nie je otázka logiky, ale že to je otázka politického programu a povahovej črty pána prezidenta, lebo tento princíp on opakuje často. Keď odchádzal od Roberta Fica, tak povedal, keď zakladal Hlas, tak povedal, že on už nechce mať nič s politikou tou agresívnou, ktorú robí Robert Fico, a on založí novú stranu, ktorá bude proeurópska, prodemokratická, prozápadná, kultúrna, civilizovaná, slušná. Takú stranu on chce robiť a nikdy už nepôjde do vlády s Robertom Ficom. No, potom sa vyskytla situácia, že zrazu mohol ísť znova do vlády. Vedel presne, aký Robert Fico je a znova to skúsil a hovoril nám, že ale veď my budeme takouto brzdou, budeme brániť to naše zahranično-politické smerovanie, budeme kričať, keď sa bude diať niečo zlé. Ticho bol celý čas, nič neurobil. Pretože čo by on mohol urobiť? Tak to bude to isté aj teraz s pánom Radačovským. Tak to je vymyslená nejaká veta, ale v skutočnosti sa už nikdy neozve, pretože to nie je prezident. To je jednoducho neborák, to je pandrla, ktorý je absolútne na šnúrkach. On nie je svojprávny politik. On naozaj robí iba to, čo mu dovolí Robert Fico. Jedine, kedy je sám sebou a je odvážny, sú také tie krátke momenty ako teraz, keď pán prezident odišiel na 2-týždňový výcvik, obliekol sa do maskáčov, potí sa za nás, zlaňuje. To je jednoducho vrchný veliteľ ozbrojených síl, ako si človek predstavuje. Vieme, že nikdy nič by vážne neurobil a nerozhodol, ale dobre vyzerá. Neviem, či ste zachytili, Trumpová rada mieru sa má zísť v najbližších týždňoch. Cypre. Na Cypre. A viete prečo? Radačovský. Ja si vždy, ako sa mesiac nevidíme, tak ja si zapisujem také, o čom by sme sa mohli rozprávať, ako sa dejú tie udalosti. A pri pánovi Pellegrinim som si zapísala ešte jednu vec, a to, že pred pár týždňami mali spoločný obed pán premiér, pán prezident a predseda parlamentu. A viete, ako je vzdialený úrad vlády od prezidentského paláca? To je naozaj, že 300 metrov, 4 minúty peši mi ukázal Google Maps. A pán prezident tam prišiel na majakoch, na ten úrad vlády. Že celá kolóna išla po Banskobystrickej ulici, to má akože kúsok, áno? A on proste príde k Ficovi na majakoch. To čo je? Prečo on toto potrebuje, Tomáš? Dostanem sa k tomu, ale taká